My sme to už vtedy volali marxistická filozofia, mafia. A myslím si, že sme neboli ďaleko od pravdy. To bola totiž to prvá a hlavná štátnica, až potom mohli prísť tie odborné štátnice. A ešte jeden nepriestrelný argument majú. Praj 100% zamestnanosť. Už áno, zamestnaní boli všetci, ale prácu zodpovedajúcu vzdelaniu, zodpovedajúcu schopnostiam. Chceli by ste opäť počúvať viac budovateľských či politických piesní, vidieť v kinách viac vojnových epopejí. Milí vysokoškoláci, chceli by ste opäť robiť prvú štátnicu z marxizmu, leninizmu? Gumača, ktorý upredili diagramy. Také boli byty. Ak chceme také byty, myslím, že aj deti si za tie isté peniaze vedeme postaviť. Ale dnes už chceme niečo iné. Ktoré sa trhali a čo hovorili... Prepač môj. Dobrý deň. Dobrý deň. Na víno? Tak poďme.